Dnes SAS hovorí o posune v kauze záchrankového tendra. Podľa opozície ide o zákazku za približne 2 miliardy eur na 6 rokov a polícia sa ich trestným oznámením ďalej zaoberá. Tieňový minister zdravotníctva Tomáš Salaj tvrdí, že podnet nebol odložený a bol postúpený na protikorupčnú jednotku Úradu boja proti organizovanej kriminalite. SAS hovorí o množstve pochybností okolo tendra a pripomína aj postup generálnej prokuratúry. Zaznelo, že podala 32 protestov a následne 32 správnych žalôb na ministerstvo zdravotníctva. Bola to súťaž krásy a nie súťaž kvality projektov. Opozícia zároveň upozorňuje na neistotu v systéme. Minister podľa nich hovoril, že tender sa nestal, výsledky neboli vyhlásené a dodnes nie je jasné, ako bude služba fungovať. Salaj vyzýva ministra na plnú súčinnosť s vyšetrovateľmi a žiada zverejniť právnu analýzu, o ktorú sa ministerstvo opieralo pri zrušení tendra. Vyzývam pána ministra zdravotníctva na plnú súčinnosť s vyšetrovateľmi. Vyzývam ho, aby zverejnil právnu analýzu, o ktorú sa opieral, keď ten tender zrušil, pretože záchranná zdravotná služba si zaslúži transparentné a zákonné podmienky.